Vážené dámy, vážení páni, milí seniori, milé seniorky, dovolte nám prihovoriť sa vám pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. Som veľmi rád, že pani riaditeľka Slovenské národné stredisko pre ľudské práva spoločne s Kanceláriou verejného ochrancu práv v mesiaci október, ktorý vám patrí, spoločne budeme rozvíjať viacero aktivít, aby sme posilnili dodržiavanie práv seniorov. Je fakt, že seniori sú najpočetnejšia skupina obyvateľov a aj vzhľadom k tomu, že sú tam v určitej miere zraniteľné, je pre naše ľudskoprávne ustanovizne dôležité vám pomáhať. V mesiaci október by sme prichádzali s kampaňou, aby sme citlivili aj orgány verejnej moci, ale aj obyvateľstvo o právach seniorov. Za našu inštitúciu, za inštitúciu Slovenské národné stredisko pre ľudské práva vám takisto chceme vzdať predovšetkým hold a vyjadriť rešpekt osobný aj inštitucionálny. Slovenské národné stredisko pre ľudské práva je organizácia alebo inštitúcia, ktorá vznikla na podporu a ochranu ľudských práv a od roku 2004 je zároveň národným antidiskriminačným orgánom. To znamená, že sleduje dodržiavanie zásady rovnakého zaobchádzania podľa antidiskriminačného zákona. Sme tu ako obidve inštitúcie pre vás, aj cieľom našej spolupráce je, aby sme vám jasne povedali, kedy vám ktorý z týchto orgánov vie pomôcť. Ja ako verejný ochranca práv vám viem pomôcť v momente, keď orgány verejnej moci sú napríklad laxné a nepomáhajú vám v čase, keď vy sa domáhate svojich základných ľudských práv. Pár príkladov za všetky. Zdravotná starostlivosť je to, čo s tým seniorským vekom aj prichádza, že ju potrebujete vo väčšej miere. Ja ale môžem preskúmať, ako to, čo vám štát sľubuje, že máte prístup k zdravotnej starostlivosti, je reálne naplňané. Taktiež sa senior môže ocitnúť v ťažkej životnej sociálnej situácii, že zostane bez pomoci rodiny, blízkych a ja môžem sledovať, ako tá obec vám napríklad zabezpečuje sociálnu službu. Slovenské národné stredisko vás chráni v prípade diskriminačného postupu. Pani riaditeľka určite doplní. To je ten spomínaný druhý mandát, antidiskriminačný mandát. Znamená to, a je to veľmi dôležité aj pre seniorov a seniorky, že zastupujeme obete diskriminácie, vrátane samozrejme seniorov a senioriek a poskytujeme im bezplatnú právnu pomoc. Zastupujeme ich teda v antidiskriminačných sporoch. Okrem toho napríklad realizujeme výskumy, prieskumy, testingy, monitoringy, ktoré sa týkajú aj situácie starších ľudí. Realizovali sme výskum násilia na starších ľuďoch a v neposlednom rade vzdelávame v zariadeniach sociálnych služieb seniorov a seniorky. To je napríklad situácia, že seniori sú aj v ťažkej ekonomickej situácii a musia si privyrábať popri dôchodku. Ale ak sa napríklad na pracovisku stretnú s diskrimináciou, ja ako verejný ochranca práv nemôžem skúmať vzťah zamestnávateľ-zamestnanec, ale v tomto prípade, ako už pani riaditeľka naznačila, je príslušné Slovenské národné stredisko pre ľudské práva. Ale napríklad, keď by inšpektorát práce vám neposkytol ochranu, ktorý tiež môže zasiahnuť, tam zase ja mám kompetenciu nad inšpektorátom práce, ako sa stará o vaše práva. To znamená, cieľom našej spoločnej aktivity je vám naznačiť tie naše kompetencie, aby sme aj my medzi sebou mohli komunikovať, že keď sa napríklad vy obrátite na mňa a ja nebudem príslušný, aby som po konzultácii s Národným strediskom pre ľudské práva vedel vás odporučiť na nich a vice versa, Slovenské národné stredisko vás vie odkázať potom na moju kompetenciu. Chceme vás ubezpečiť aj o tom, že v prípade, že vaša situácia bude veľmi komplikovaná a jej definitívne riešenie nie je v kompetencii ani jedného z našich subjektov, nezostanete bez pomoci. Budeme sa snažiť samozrejme aj inými v rámci našich iných kompetencií mediálnych a jednoducho sieťujúcich vás odkázať na ten subjekt, na tú osobnosť, na ten zdroj pomoci, ktorý potrebujete. Takže október neznamená, že len v októbri sme tu pre vás, ale október je ten moment, ten mesiac v roku, kedy chceme zvýrazniť vaše práva, ale platí to, že sme tu 24/7 celý rok pre vás kompetenční. Samozrejme. Ďakujeme vám a naozaj sa tešíme na vašu spoluúčasť a tešíme sa na podporu a ochranu vašich ľudských práv.
Ďakujeme, sme tu pre vás.